Súčasťou poľovníckej kultúry je organizovanie Dní svätého Huberta. Tie s prívlastkom celoslovenské sa uskutočnia 2. a 3. septembra vo Svätom Antone. Som veľmi rád, ak si ľudia zapamätajú len jednu vetu, a to svätohubertovský odkaz. Zver nielen loviť, ale v prvom rade chrániť a pochopiť jej význam v prírode a podľa toho krotiť svoje vášne. To je základný svätohubertovský odkaz. A tento odkaz sa šíri celým Slovenskom, pretože regionálne dni svätého Huberta organizujú poľovníci v rôznych lokalitách. Program je mimoriadne atraktívny. Ekohry pre deti, sokoliarske dravce, poľovnícke psy a rozmanité súťaže o najdlhšiu bradu, najkrajší klobúk alebo o najdlhší hod flinty do žita. Naozaj o zábavu i občerstvenie je na dňoch svätého Huberta vždy dobre postarané. Je to veľmi široká škála možností, akým spôsobom sa úžitky zo zveriny dajú pripraviť, spracovať tak, aby boli lahodné nielen pre oko, ale aj pre žalúdok. Dotknúť sa nehmotného kultúrneho dedičstva, ktoré nám tvoria a udržiavajú poľovníci, sa môžete aj v Sieni úcty a slávy vo Svätom Antone. 2. septembra tu bude zapísaná chránená poľovná oblasť Poľana ako klenot slovenského poľovníctva. Ocenenia poľovníkom bude udeľovať Ministerstvo pôdohospodárstva i Slovenský poľovnícky zväz. Mnohokrát za tým je celoživotné dielo a možno, že je to len nejaký predmet, nejaká plaketa alebo nejaká medaila. Ale ten človek si vtedy spätne spomenie na všetky tie veci, ktoré prežil v tej prírode. Niekedy príjemné, niekedy menej príjemné, častokrát náročné. A že niekto si na ňo spomenul, tak to veľmi dobre padne tým ľuďom. A videl som už veľmi veľa chlapov v svojej kariére plakať, keď dostávali túto plaketu. Neváhajte a vyberte sa na celoslovenské alebo regionálne oslavy poľovníckej kultúry a presvedčte sa, že poľovníctvo má zmysel. Koľko je krásy v statnom jeleňovi, to parožie, hlava k slnku vstýčená a človek len ťažko povysloví, čo pre človeka hora znamená. Sú to jedle, štíhle ako víly, v dolinách sluky, vetra halali, čistinku z rána perly zarosili a potom plaché srnky spásali. Priveľa čara skrývaš, hora čierna, privíňaš k sebe ako dobrá mať. Krásna je, zeleň nedozerná, každý ťa musí milovať. Poľovníctvo má zmysel.